Majstrovstvá sveta v hokeji sú na Slovensku každoročným sviatkom. V máji sa už tradične všetci obliekame do trikolóry, hľadáme návleky na späťáky, plníme obývačky a námestia nielen našou prítomnosťou, ale aj erudovanými názormi. Rok 2020 si však budeme pamätať ako smutný rok. COVID-19 dal celému šampionátu poriadny dotyček. Športový svet prišiel pre hrozbu koronavírusu o ďalšie veľmi očakávané podujatie. Po mnohých špekuláciách sa definitívne zrušili hokejové majstrovstvá sveta vo Švajčiarsku. Uznajte, hokejové srdcia a hlasivky slovenských fanúšikov sme ako každoročný partner MS Hokeji nemohli nechať chladné. Do online sveta sme preto priniesli malú, no o to zábavnejšiu náplasť. Zdravím všetkých fanúšikov hokeja. Moje meno je Joe Trendy. Štadióny sú zatvorené a majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji ostali na bode mrazu. Nič však nie je stratené. Hokejový sviatok nahradí športová moderna. Už 10. mája začínajú majstrovstvá sveta v online hokeji. Borci na ľade 2020. Spomedzi najrôznejších slovenských influencerov sme vybrali tých, ktorí majú najvášnivejší vzťah online gamingu. Každý z nich reprezentoval inú hokejovú veľmoc. Po vyžrebovaní turnajového pavúka našim turnajovým pavúkom mohli live zápasy na našom Facebooku začať. Aký gól? Aj akcia 2, najväčšie prekvapenie. Tam, ako sme tu kedy mali, naozaj sa predkladne zdoradný. Dá sa povedať, že náhoda. Sorry, Angel. Pomená to, tretia tretina. Čím sa strieľa? Sme dali gól! Na gól! Napätie umocňovala aj tiperská súťaž, v ktorej mohli fanúšikovia vyhrať produkty svojej obľúbenej borovičky. Napriek tomu, že Slovensko už klasicky vypadlo tesne po začatí turnaja, divákov pribúdalo a pribúdalo. Hokejové majstrovstvá vyvrcholili nervidrásajúcimi semifinálovými a finálovými zápasmi. Zlatú medailu si odnieslo Švédsko pod taktovkou Marcelusa Forgasona. Borovička Borec si zas odniesla výborné kampaňové výsledky. Absolútne najväčšou výhrou bol však fakt, že sme do temnej, covidiackej atmosféry vniesli aspoň štipku zábavy.